Maceliny, kończy, co to laci tu? Halt, stój! Ale, Znasz, čoho si sa dopuštila, zlata moja? a ty co si, na pračkoch, alebo co, more, co som się dopuštila? Ani ja neznám, čoho si sa dopuštila, ale sluchaj teraz. Vyšiel nový zákon, že spolujazdec Imro na pravej strane nemôže byť nacinkaný, zlata moja, takže dúfam, že nebude nacinkaný, bo bereme papere. Pusu, ukáž čolko. Aký ty plotu máš, zlatý môj chlope? Co ty za blúdy utoríš? Kto tu? Tu nikto nešedzi. Nie, že či mám teplotu, či nie. Šedzel tam a ďabol preskočil tam na druhý bok, dozadu. Me nerozidaj. Budeš duc, tak či tak si utorím. Słuchajmy tu, duc, ja zaraz dujem dom, bo už mi treba ísť variť jesť, zlatý môj. Ty sebe, słuchaj, máš teplotku, daj sobie paralelny pod jazyk, odchod domu, dovidenia, čau, parka. Nedajte sa ojebať. Ďakujem vám za pozornosť.